Najviac skúseností do praxe som získal pri tvorbe školského časopisu, ktorý vychádzal na pravidelnej báze a bol obohatený o pravidelné rubriky. Jednoducho sme preniesli naše znalosti z predošlých ročníkov do praxe. Bolo to obdobie, kedy som si po prvýkrát mohol vyskúšať to, čo robím teraz. Sadzbu, úpravu obrázkov a textov, spracovanie grafických návrhov a tvorbu rôznych materiálov od kníh cez brožúry až po kalendáre. Ja som našej škole veľmi vďačná za to, že sme mali možnosť rozvíjať svoju kreativitu a pohľad na umenie. No, veľmi rada spomínam na hodiny kresby s pánom Klimekom, pretože okrem teda kresby sme veľakrát aj preriešili rôzne témy a vždy nám k tomu povedal pán Klimek pár slov a názorov, ktoré mi utkveli v hlave a ovplyvnili okrem tej mojej kresby aj rôzne na pohľady na vec a tak ďalej. A v tom období som začala aj viacej kresliť, pretože ma to tak motivovalo. A dlho som kreslila a okrem grafiky klasickej komerčnej, ktorú robím dnes, mám možnosť aj ilustrovať knihy. Čiže tvrdá práca sa vyplatí. Samozrejme, nie je to nejaký koniec, učíme sa celý život. Ale snažme sa byť každým dňom lepším a uvidíte, že budete na seba pyšní, keď sa spätne pozrete, že kde ste začali a kde človek môže byť.